Zadu potrebujem. Ale máš troška poťaží. Aj tu to ale ešte tak, aby to No veď ale hrubý príde ešte. nie, hruby nejde, dvojbol. Ideme, Pucor, chyť mi nohy. Chyť mu nohy. Počkaj, ja si korbím nohy. Poďme teraz. No, to bola kvalifikácia, ideme na to, chlapci, A čo pripravení. chcete kýmať? Teraz už idú Poďte. oficiálne. Ale Miro, nemôžeš tlačiť až po Ty koniec. môžeš tlačiť iba 5 Á, metrov. A Daj ty, daj čiaru, kedy musíš Nie, naskočiť. kam po tú prvú paličku. Nie, to je ďaleko. To stačí, to Nie, stačí. nie. Tam už musí naskočiť. Stačí. Tu musí naskočiť. Dobre, dávaj. Pravo, komu Dobre, držíš? počkaj. Amatérov alebo profesionálov? Dobre, odchod. Počkaj, vy máte plenú odchod. Počkaj, to nám iné by sme boli. Teraz nemáme 100%. Ale mal si čo viacej dozadu jebnúť, lebo to sa zle tlačí. Poď pozerať. A nás to ide roztlačiť. Ja. Nie, ideme No sa normálne. dajte, hej. Ideme normálne. Na nich. Počkaj. Nie, spravíme to riadne takto. Spravíme to riadne takto. To je. Počkaj. A tam je čiara, nižšie. No tá je to musí Čuko, naskočiť. tam je čiara, spolu práve čiaru. Potom strom. Poď, sadáme. Sadaj do babu. Bude nám kvalifikácia. Ale jeden môže naskočiť. Hej. A zapri sa riadne, Trojko Čuko. musí dojsť do cieľa. Ja sa nahodím puto na teba. Sadaj. Sadaj, nie nahádzaj. Jeden tlačí. Nie, to tak. Sadaj. Riadne, zajazdi, Sadaj, jeden sa jeden ako tlačí. riadne popí. Nie, sadaj. Kuco, sedj, už ideme. Poď. Nie, to tak ťažké to byť dobré. Hrubý, hýba dopredu. Nie. Sadaj. Kde hrubý, veď to sa Poď, ide sadaj. Ideme? A čo to za ešte ďalej, Čuko? Ostaň tu to, hej. Chytno. Pripraviť sa, pozor, štart. Obe. Dojebali ste štart, no. Šikana, dojebana. Iste to dojebali, chodite do piči. Hrubý, ty kod dopredu si sadli, ale ty to je prvi. Berajte, daj. Aj, šikana. Berako sa raduje. Nikola, ili sme sa do piči. Oni sú kokosy na snehu. Jamajka. Aj majú lepšie bomby, lebo to tie sú naše nejdu do Vôbec. piči. Nie, lebo Vôbec. ver boby naše hore, ne? Nechali tam, hej, kopa. Sorbo. Hrubý, hýba si sám dopredu. Nie, Víš, ako my sme boli rýchlo v tej agači, že ty kokos.